obhajca víťazstva Gambit ide okamžite dopredu. V lani tejto dosti vyhral spôsobom štart-cieľ, teraz sa pokúšal čosi obdobné, kde sú favoriti Gary vzadu, pred ním Lust na predposlednej pozícii, takisto rumúnsky zástupca Amigo, pred mnohých tajný typ. Takzvané nikde naopak Ukrajinec Parafras už sa posunul z vonkajšej strany na druhú pozíciu za Gambita. Gambit, Parafras, Eriksson sa usadili na prvých troch priečkách a vzdialujú sa výšku pola, vedená v tejto chvíli Tulpanom, Joffreyom, Arilom. Ďalej je tam potom pri bariére v zadných koňoch stále Redis, Gary na poslednej pozícii, Lust takisto nikde, kone máme prvýkrát v cieľovej rovinke, ešte mal pred sebou dlhých 2000 metrov, ale pole už je teraz značne natiahnuté. Stále tempo diktuje pri bariére obhajce víťazstva Gambit, v druhej stope sa pri ňom usadil ukrajinský zástupca Parafras, v druhom slede potom od bariéry je tam Eriksson, stredom dráhy Lust, ktorý si priebežne lepší pozíciu a už je na plnohre. Prvý raz cez cieľ, znútra Gambit, za ním potom Parafras, nasleduje Eriksson, Redis, zvonka Aril, Lust, Joffrey, Amigo, Gary, Tulpan na poslednej pozícii, ale pole sa teraz vyrovnal, takže Gambit zrejme tlačí na tempo trocha menej ako hneď po štarte. Gambit, Eriksson, z vonkajšej strany do ruka sa tam opäť vyviezol Parafras, nasleduje potom Redis, Aril, ktorý si štvrtý lepšiu pozíciu, Lust v tejto chvíli kontroluje vývoj situácie, je štvrtý od konca, ale zároveň dostatočne blízko od predných koní na to, aby ešte mohol potvrdiť úlohu 60-nového favorita. Na dlhú stenu, koní má teraz za sebou prvú polovicu dostihov, úvodných 1200 metrov, vidíme, komu sa nosili na záver týchto dlhých dostihov, stále Gambit a Parafras vytvárajú vedúci dvojbol, za ním potom Eriksson, ale zvonka si tam stále pozíciu lepší Ario a takisto Lust sa snaží v tejto chvíli zaútočiť, je štvrtý, piatý a dokonca ide na tretiu pozíciu. Stále vpredu Gambit a Parafras, ďalej potom Lust, Ario pri bariére výhodne Eriksson, nasleduje rumúnska dvojica pri bariére Redis, zvonka Amigo, Gary si trošku lepší situáciu, už je v tejto chvíli 6-8 dĺžok od vedúcich koní a tými sú stále Gambit a Parafras. Gambit, Parafras, Eriksson na prvých priečkách týchto dostihoch, posledných 800 metrov, 2/3 teda majú aktéri za sebou. A v tejto chvíli je tam útok Lusta, favorit už 700 metrov pred cieľom si vytvára dĺžkový, dvojdĺžkový náskok a pre rakúske farby to teraz vyzerá veľmi dobre. Lust na prvej pozícii, Gambit na druhej, ale už ide cez neho na druhú priečku Parafras a v tejto chvíli to vyzerá tak, že o prvenstvo budú bojovať zahraniční aktéri, rakúsky Lust vpredu, ukrajinský Parafras na druhej pozícii, Gambit sa ešte stále drží, hoci už stratil priebežné vedenie. Na štvrtej priečke Eriksson, na piatej potom Amigo, z vonkajšej strany sa ešte snaží Gary, ale už je dosť ďaleko od predných koní. Kone sú na začiatku cieľovej roviny, veľké ceny vytrvalcov a priviedol ich tam 10-nový favorit Lust pod vedením Johana Dopplera. Lust na prvej priečke, zvonka sa snaží zaútočiť Parafras pri bariére, Gambit, ktorý ešte našiel zvyšok síl, na dištancii to však stahol, zatiaľ bez povádania, Lust odchádza od Parafráza, Eriksson sa ešte snaží, takisto Gambit, ale už to stačiť nebude a ak sa nič mimoriadne nestane, tak budeme svedkami malého poradia Lust a na druhej priečke Parafras, na tretej boj medzi Erikssonom a Garym, teda napadánskymi zástupcami, medzičasom Lust cieli, Parafras druhý, Eriksson tretí, Gary štvrtý, ďalej potom Gambit, ktorý uzavrel tabulu, za ním 6. Amigo, 7. Tulpan, 8. Redis, v tejto chvíli ešte na 9. priečke doplusáva Ario a na poslednej Joffrey. Videli sme teda takmer